Alfiáda hodnotím 10 z 10, lebo mi pomohla s geografiou, aj so slovenčinou a dostala som lepšie známky. Sa mi pracuje veľmi dobre. Súťaž Alfiády bola celkom dobrá súťaž, ale potom, keď už sa to robí dlho, tak už to je to až také čudné, ale stále ťa to baví, to robiť tie testy. Sú tie testy urobené tak, aby to bolo zábavné a pomáha to proste v učení, takže to zlepšilo tú Alfiádu. Najlepšie rieši slovenčina, je to najľahšie a sú tam kopec skvelých úloh. Najviac ma bavila teda asi matematika, s tým mi veľa pomohla a mám lepšie známky. Asi to bude Pexeso alebo tajnička. Tešíte sa na budúci rok na Alfiádu, na súťaž? Samozrejme.